Ahojte, volám sa Dávid. Mojím systémom viem na diaľku ovládať všetky obrazovky v budove. Viem upravovať prehrávané video, jas, hlasitosť či ostatné parametre obrazoviek. Poďme sa na to pozrieť. Ale toto by tu dneska nemalo hrať. Dneska je predsa Funky Day. Tá dolná obrazovka mala divný jas. Poďme si to pre istotu zmeniť.